Čo bolo pre teba takým najväčším zlyhaním v tejto práci a aký bol záver z tohoto zlyhania? Mojím najväčším zlyhaním alebo neúspechom bola tá možnosť, teda na škole máme tú možnosť, že ako absolventi môžeme svoj absolventský koncert odohrať aj s profesionálnym orchestrom ako solo a v doprovode profesionálneho orchestra na veľkom koncerte. No, kde vlastne musíme prejsť cez veľmi veľa prehrávok, vlastne cez ktoré som prešiel. Akurát tie posledné sa mi moc nevydarili, takže som nebol na túto akciu vlastne vybratý. Tak to považujem za taký svoj najväčší, ani nie že neúspech, ale bol som z toho sklamaný, že mi to nevyšlo, lebo som tomu venoval veľmi veľa času, pretože naštudovať veľký úsľový koncert to je veľmi veľa hodín odcvičených, veľmi veľa mesiacov až, môžem povedať. Takže potom to človeka tak zamrzí, ale musí ísť ďalej, o tom je hudba. Aké sú také najdôležitejšie charakteristiky teba ako lídra, ako človeka, ktorý sa snaží niečo viesť alebo komunikovať s ľuďmi, niečo dohodnúť? Tak snažím sa vždy vypočuť názory všetkých a vlastne podľa toho sa nejak rozhodnúť alebo nájsť ten kompromis, aj keď nie vždy si myslím, že je najlepší, ale to neznamená, že môj je lepší názor, takže vždy hľadáme nejaké spoločné východisko. Čo patrí medzi vaše najväčšie také prešľapy? Čo ste sa z nich naučili a či sa dá podobným situáciám predchádzať? Tak predchádzať nejakým zlým situáciám, myslím si, že sa nedá. Keby sa to dalo, tak už tu neexistujú takéto situácie. My sme prešľapy spravili ich každý, áno. Ako som už spomínal, či to je spojené s tým rozhodovaním. Čiže keď sa zle rozhodnem, tak je to chyba. Mal by som sa z toho určite na budúce už nespraviť. Ja som spomínal, že spravili sme sem tam nejaké prešľapy, nejaké chyby. Poučil som sa z nich a na budúce už tieto konkrétne chyby nespravím. Ale zase prídu ďalšie, áno, lebo každý ten jeden deň, každý úkon je nejakým spôsobom rozhodnutie. Je už len na nás, či si s neho zoberieme to poučenie. Čo bolo doteraz takým tvojim najväčším neúspechom a aký si z toho vyvodila záver? Najväčším neúspechom bolo, keď ma prvýkrát nezobrali na vysokú školu. A to bol teda pre mňa najväčšie sklamanie, to bol môj životný sen, ako keď si niekto totálne vysníva niečo úplne a naozaj má k tomu krôčik a myslí si, ako to zvládne a proste zrazu zistiť, že to nie je tak, ako si myslel, že mal skreslené predstavy, že nebol pripravený dostatočne a to sklamanie je obrovské, hlavne aj človek ešte v pubertálnom veku. Takže toto bol môj najväčší taký životný, ako to nazvať, pád. A dôsledky toho boli, že som si uvedomila, že musím ešte viac na sebe pracovať a že musím byť cieľavedomejšia a že nesmiem vzdávať veci. A určite to, že ma neprijali, bola veľká vec uvedomiť si, že všetky veci, ktoré robím, nie sú zadarmo. Že všetko si... Proste ja mám takú osobnú skúsenosť, že čo si nevybojujem alebo čo si neoddrem, to si potom nevážim. Čiže možno keby ma tam prijali, tak ja si to nevážim tak, ako ten rok, ktorý som naozaj musela na sebe zapracovať, aby ma prijali. A potom som si to celú dobu vlastne vážila, že naozaj, že áno, som tu z tej svojej zásluhy. Čiže určite, ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré a v tomto prípade to bolo jak na šerbe, že naozaj
ja som si tým musela prejsť, aby som si potom vážila všetko, čo ma v živote postretlo.